Máte návštěvu. Ale len na chvíli, ano? Šimonko, čo tu ty robíš? Všetko viem, len čo bude teraz s nami, netuším. Čo by bolo? Na tvojich plánoch sa nič nemení. No ale, ak budeš mať dieťa, kto sa o teba postará? Tým sa netráp. Dieťa nie je tvoja starosť. Jasné, že je. Ostanem s tebou. Nie, ty musíš študovať. Matiky musíš dosiahnuť všetko, čo som nedosiahla ja. Raz získaš Nobelovku a ja... Budeš sedieť pyšná v prvom rade. Na Nobelovku kašlem a na štipendium tiež. A dosť. Pôjdeš do Bordeaux a už o tom s tebou nemienim diskutovať. To už akože nie sme tým? Vždy budeme tým. Ale nevykašľaš sa kvôli mne na školu, na ktorú sme sa spolu... Nenávidím ťa! To hovoria všetky deti. To ho prejde. On už ale nie je dieťa. Asi ani nikdy nebol. On je iný. Čo vám vlastne o sebe povedal? Že sa o vás veľmi bojí. Nič viac? Nie. Prosím, oddychujte, aby sa vám nezvyšoval tlak.